Toto je Ronaldinho. Muž, ktorého futbalové umenie nám všetkým vyrazilo dých. Ikona, génius, hráč a tanečník s loptou, ktorého legendárny úsmev bol tak nákazlivý, že by ste mu odpustili aj neveru. Lenže za tou dokonalou fasádou sa skrývala tvár, o ktorej takmer nikto nehovorí. Temná stránka, ktorá nám odhalí, že nie len talent, ale aj životné rozhodnutia môžu definovať odkaz, ktorý po sebe zanecháme. A verte mi, toto je príbeh, ktorý určite nechcete zmeškať. Ronaldinho príbeh sa začína v brazílskom meste Porto Alegre, kde vyrastal v chudobe. Žil v drevenej chatrči v meste, kde bol zločin bežnejší než ranná káva, ale mal niečo, čo iní nemali. Nekonečný talent s loptou. Jeho otec bol jeho vzor a najväčší podporovateľ. Dokonca sa hovorí, že otec mu poradil, že ak sa chce stať legendou, musí sa najprv naučiť hrať bosí. Brutálne, ale ako sa o tom celý svet presvedčil, fungovalo to. Jedného dňa, keď sa mladý Ronaldinho ponáhľal domov na oslavu otcových narodenín, namiesto toho ho čakala devastujúca novinka. Jeho otec sa utopil v bazéne. A práve od tej chvíle sa jeho život navždy zmenil. Ale teraz otázka pre vás. Myslíte si, že táto strata ho formovala k tomu stať sa legendou? Alebo ho poznačila tak, že sa už nikdy nedokázal plne vyrovnať sám so sebou? Zanechajte komentár. Keď v roku 2001 prestúpil do Paris Saint-Germain, mesto Paríž sa stalo jeho ihriskom. Na nešťastie nie iba futbalovým. Ako jeden fanúšik napísal, večierky a párty boli pre neho povinné tréningy a tie futbalové zanedbával. Jeho zamestnávateľ mu to ale toleroval, pretože Ronaldinho bol stále mašina na góly. Aj po celonočnej párty prišiel na zápas a s úsmevom rozvonil sieť. Ale skutočná show začala v roku 2003 v Barcelone. Tam sa z neho stala doslova roková hviezda futbalu. Bol tak dobrý, že jeho zápasy boli ako koncerty. Ako napísal ďalší fanúšik, aj keby nedal gól, Ronaldinho si dokázal podmaniť celý štadión. Ale ako to už býva, náš životný štýl, nech je už akýkoľvek, sa skôr či neskôr prejaví. Ronaldinhova láska k futbalu začala ustupovať a jeho nočný život dominoval. Tu sa už dostávame k skutočnej dráme. Vraj si dokonca do zmluvy vyžiadal klauzulu na nočné párty. Futbalový král, ktorý si do zmluvy dá povolenie na párty. Toto nemôže dopadnúť dobre. Barcelona ho stále vnímala ako poloboha, ale keď si všimli, že mladý Lionel Messi môže byť ich spasiteľ, tak sa v pozadí rozohrala nová hra. Musíme sa zbaviť Ronaldinha. Netrvalo to tak dlho. V roku 2008 prestúpil do AC Milánu. A hádajte čo? Nočné párty tu taktiež skončili. OK, robím si srandu. Futbal bol čoraz viac v úzadí. Ronaldinho sa stal pravidelným hosťom vo VIP sekciách. A práve tu začal jeho pád. Klub mu dával šancu za šancou. Fanúšikovia dúfali, že sa spamätá, ale s Ronaldinhom to išlo dole vodou. Po prestupe do Brazílie a niekoľkých kluboch, ktoré prichádzali a odchádzali, sa v roku 2018 rozhodol s futbalom skončiť. Nakoľko sa jeho životný štýl nezmenil, financie sa veľmi rýchlo míňali. Prichádzali katastrofálne rozhodnutia. V roku 2020 sa pokúsil dostať do Paraguaja s falošným pasom. Áno, Ronaldinho, jeden z najznámejších ľudí Južnej Ameriky a na svete, sa pokúsil vstúpiť do krajiny s falošným pasom. Akože čo k tomu povedať? Jeho právnik sa zmohol len na slová: pán sudca, môj klient je trochu, no však viete. A tak sa Ronaldinho ocitol vo väzení. A teraz počúvajte, dokonca aj v base si našiel zábavu. Usporiadal futbalový turnaj a skóroval 11 gólov v jednom zápase. A sudca nakoniec povedal, možno je čas ho prepustiť, lebo kto iný by vedel usporiadať futbalovú show aj za mrežami. Keď ho konečne prepustili, čakal ho šok. Z miliónov, ktoré počas rokov zarobil, mu zostalo $6. Pravdepodobne sa teraz pýtate, čo sa stalo s tým bohatstvom, ktoré zarobil. Ronaldinho sa dostal do miliónového dlhu, lebo neplatil dane. Čo môžeme povedať o Ronaldinhovi? Geniálny futbalista, ktorý zmenil futbal, ale aj muž, ktorý si tak trochu poplietol životné priority. Ak si myslíte, že toto bol divoký príbeh, tak musíš kliknúť na ďalšie video, ktoré vidíš na obrazovke. Tam sa pozrieme na tie najhoršie rozhodnutia rozhodcov v histórii futbalu. Uvidíme sa o sekundičku vo videjku.